chceš? To som chcel tento rok skončiť. Nedáva mi to zmysel. Jak je možné, že sa na tom noži našli tvoje otlačky? Možno je môj. Ty používaš taký nôž? Tak po rozvode som rekonštruoval byt. A kde si ho mal? V garáži, normálne medzi náradím. No dobré, ale ako sa dostal na miesto činu? Chce nás niekto zdiskreditovať, alebo čo? Skôr namočiť do vraždy. Máš alibi? To bude trochu problém. Spal som doma sám. Kto povedie vyšetrovanie? Jaroška, už som to oznámil. A čo ja? Zatiaľ ťa nestiahnu. Vieš si predstaviť, že ma Fajnor chcel zabiť a vyšlo by mu to? A na tom noži nájdu tvoje otlačky? Pred tvojim bytom sme našli Arpádovo auto. Možno tam bol kvôli tebe a na Fajnora iba narazil. Ale ako by vedel, že Fajnor ide za mnou? Tak možno to bolo naopak. Jak? Možno ťa Fajnor sledoval dlhšie a videl ťa s Arpádom. Akože ho napadol a Arpád ho zabil v sebaobrane? To je blbosť. Nič nedáva zmysel. Zuzte. Zuza, pôjdeš urobiť s Janom mapu pohybu Fajnora od momentu, kedy vyšiel z basy von, dobre? Dobre. Peter, a ty ideš so mnou, ideme sa previesť.